Ahojte, vitajte na tomto kanáli. Toto video bude plné brutálnych vojen a rozpadov kráľovstiev. V dnešnom videu budeme porovnávať 4 štáty. Slovensko, Česko, Rakúsko a Maďarsko. Kto podľa vás vyhrá tento miniturnaj štátov? Ja si osobne myslím, že vyhrá Slovensko. Ale to uvidíme postupne vo videu. Sledujte, kto bude lepší, kto sa lepšie rozrastie a kto bude mať lepšiu výbavu a veľké vojsko. Dáme pre každý štát 5 začínajúcich ľudí, aby to bolo fér. Teraz si ich pomenujme podľa našich štátov. Zrýchlime to na 5-násobok a uvidíme, ako sa budú rozrastať. Populácia už začína rásť a stavajú sa prvé základné domčeky. Slovensko začína expandovať a má najviac obyvateľov. Teraz ich necháme rásť, dáme tam timelapse a keď sa bude diať niečo zaujímavé, tak sa ozvem. Už sa Slovensko rozrastá, má novú dedinku. A už aj ostatné štáty začali stavať nové dedinky. Prvé armády a aliancie nám už začínajú vznikať. Rakúsko vyhlásilo vojnu Maďarsku a Rakúsko je v aliancii s Českom a Slovenskom. Už nám vznikajú prvé boje, ale Maďari sa dobre bránia a nenechajú sa len tak obsadiť. Obsadili jednu dedinu Slovákov.
ale Slováci si ju hneď vzali naspäť. Maďarsko však zas obsadilo slovenskú dedinu a tá zmenila stranu. Aj hlavné mesto sa nakoniec zmenilo na iný štát a Slovensko vypadáva, čo som nečakal. Poďme vyvolať veľkú vojnu medzi všetkými štátmi. Rakúsko je už veľké a začína obsadzovať Maďarsko, aj tie malé štáty hore. Neviem, či ich zvládnu poraziť Česi, pretože sú obklúčení Rakúšanmi. Aj Česi padajú a nečakane vyhráva Rakúsko. Keď sa vám toto prvé video na tomto kanáli páčilo a chcete ďalšie, dajte like a odber a môžete aj do komentárov napísať nápady na ďalšie video.